Volám sa Ján Nosko a kandidujem na primátora Banskej Bystrice. Nemám rád nesplnené sľuby a prázdne frázy a preto ich odo mňa nikdy počuť nebudete. Ale viete, čo mám rád? Pocit, keď sa o niečo snažíte a nakoniec sa to podarí. Ja ten pocit poznám. S týmom šikovných a múdrych ľudí sa nám podarilo vybudovať detskú nemocnicu, ktorá patrí medzi najlepšie na Slovensku. Prišli sme na to, ako sa dá kvalitne postarať o každého malého pacienta, nemocnicu nezadlžovať a zároveň získať viac ako 6 miliónov eur z eurofondov na jej rekonštrukciu. Aj preto ma trápi, keď vidím, že veci v našom meste nefungujú. Nemáme už veľa času na to, aby sme sa spoločne zamysleli nad budúcnosťou Banskej Bystrice. Spojme sa a ukážme, že nám na nej naozaj záleží. Bez vás to sám nedokážem.